What? Reflection. Don't tell reflection. Krásne, dobré ráno, krásny, dobrý deň. Videli ste, že náš vlog začínal pri novom gramofóne. Volá sa Peggy Sue. A ja som sa rozhodla, že ho zoberieme na skúšku, aby sme mali porovnanie, lebo my sme proste v tomto taký panenský, neznalý v tých gramofónoch a tak, takže sme chceli vidieť tie rozdiely v zvuku a proste v celej tej konštrukcii. A musím uznať, že ten Newfo má lepší zvuk, ale to je určite tým teda, že tam sú tie väčšie repráky. Takže hoci repráky a káble neznášam, tak asi si necháme ten. Ale není rúžový. A není v kufríkovom tvare. To nevadí. Viac mi vadí, že je obrovský a že sú tam káble. Však tie káble sú schované, ale to nevidíš ich, tie káble. Príde mi, že má akože, nešlo by ani tak, že zvuk akože je sila, hlasitosť, ale skôr mi príde taký... Plochý. Jaký? Plochý. Jaký plochý? Taký zvuk, ten... taký plochý. No akože to škrkaničko tam a také veci, to je jasné. To patrí k tým starým gramofónom, alebo to starým, no tak akože je nový, ale chápete, čo chcem povedať? Retro. Áno, ale taký, áno, taký tlmený, taký zvláštny. Nepáči sa nám, ten je lepší. Konečne opravený. Ale som tam niečo škaredé biele. A ty sa máš ako? Ja? Áno. Dobre. Ja som... Už si ju zase vyzliekla. Ja som dlhovlasá. Ty si dlhovlasá? Aha. A ja som ryšavá. Buďme kamošky. Dobre. A pozri, aký mám krásny kožuch. Môžem si ho ja požičať? Môžeš. Ale budeš mať holé. Budem holá, nevadí. Máme tu teraz pasáž počas dňa hranie s barvinkami, maminkinými, ktoré mali slúžiť len na výstavku. Tam ste videli, že som hladkala vtáčika, papagaja. Lebo sme tam objavili, že sú tu dole vo Vive proste vtáčiky, že môžete tam za nimi prísť, hladkať ich a tak. A ja som to už niekde vlastne videla minule, tak som bola prekvapená, že vlastne je to tu, lebo ja som o tom nevedela, že je to tu. A pani došla, že s tým jedným, že či si ho chceme akože pozrieť a zoznámiť sa a tak, a že či sa chceme dojsť kým pozrieť na tú prehliadku. A ja hovorím, že no to by bolo super, ale že mala nám štrajkuje. Lebo Steli, keď zbadala toho papagája, tak sa úplne zatla. A že ona tam ani nejde ani bohovi. Tak len tak narýchlo som ho duškala, aby ona videla, že je to v poriadku a že neplánuje mi uhryznúť polku hlavy. Teraz si na tom ako? Chceš sa tam ísť pozrieť, či čo? Niekedy na budúce. Niekedy na budúce? A bojíš sa vtáčka? A prečo tam si nechcela za ním ísť? Aha, dobre. Mama povedala, že je dneska žiadne tieto kolotoče a tatinko zase si urobil po svojom. Ale nie, až minule sme jej to dvakrát slúbili, že pôjde na električku. Tak. Ty si zapínaš ešte aj tašku. No teda. Jufo chytala vtáka a to som myslel, že bude iného vtáka večer chytať. Ty si to tam vieš aj sama dať? Hore. Asi hore. Ona to miluje od malička, že? Od malička tie autička. Toto sa mi ľúbi, lebo to nie je taký ten obyčajný vláčik, ale je to električka. Aj zvuk to má dobrý. Ahoj! To môžeš aj zastaviť, či to samé zastaví? Ha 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 ha
nejaké kolejište, opustiť to kolejište, alebo nie sú také? To bolo asi na zastávku. Jej! Jufo, prestaň, okamžite. Okamžite. Mne mi to už stačilo. Už dosť? Hneď. Prestaň už. Veď jak to mám zastaviť? Pokazíš to, jak sa to vypína. Padne to a bude zase hanba na 3 zimy. Vypni to. Ako? Však dole daj nohu more, nech sa to zabrzdí. Ja už to tak... No, fuj, bože, aké to nepríjemné. Fúr musí zlobu robiť tento. Môžete tam ukáž. Tam ukáž, mami. Na stelinku, hop. Hop. To sa ti tak páči? Ešte. Obrovitánsky. Pozor tam vzadu na tú modrú onú tyč, lebo... Ale to sa asi nedá No, vyrátané a... To odtiaľ to vidíš. Mhm. To je jaká prdlavka? Prdlavka. Zastavili sme sa pri Štrkoveckom jazere. Dobre, to tu je. Pohode to tu je. Áno. Dieťa sa sem zase pýtalo. Na, najlepšie, že z toho len tak chytala piesoček a ty, že nehač. Nehač piesok. No, ona to trošku ako povedia, že nesmie žiadať piesok, ale šiel chalená, že... Drup, a ja, že... Presne takto to nerob, no. Čože? Pomohla je. Prdlavka. Jej, tak kto to tu je? Poriadne sa odraz nožičkami, pomôže jej táto trochu. Dole a odraz sa, tak, tak, super. Už si gymnastka, Steli. Kde si sa to ty ocitla, Váňa? Váňa? Aha, vtáčky. Koľko veľa. Tak z teba bude ozaj gymnastka? Alebo artistka? Pekne sa odraz, nožičkami, tak, špičkami, áno. Ňupo. Deli, ja musím povedať, že si dneska krásna. Ukáž sa, aký máš model valentínsky. Super. A Stelinka dostala darček Valentínovi, mohla si zobrať svoju obľúbenú donútku. Dneska má modrú krabičku. Á, aká to je? Oreo. A ty to máš Milka pralinku? Áno. Oreo a špeciálne s Milka pralinkou a s ružovou posypkou. Mňam. My sme si spravili dnes taký pekný rodinný deň, ja si na tom to zakladám, aby keď máme rek voľno, aby sme aspoň jeden deň strávili takto spolu niekde mimo domov. A dopriali nielen Stelinke, ale aj sebe takéto ukludnenie, že ešte sa svet úplne nezbláznil. Sice je to teraz už po 2 rokoch veľmi ťažké, Ňupo tu teraz do mňa zazera, nájsť nejaké miesta a možnosti a príležitosti, ako to dieťa zabaviť, keďže nás väčšinou nikam nechcú pustiť na tieto udalosti, kam sme bežne chodievali s dieťatkom. Takže je to pomerne ťažké aj vlastne si zachovať taký ten pocit normálnosti, že proste za svoj názor vás chcú, aby ste sa cítili ako väzeň, ale vy to nechcete dopustiť, takže hľadáte možnosti pre seba aj pre svoje dieťa. A je to naozaj veľmi ťažké v tejto dobe, ale vždy sa snažíme niečo vymyslieť alebo niekde sa proste dostať, kde by bola nejaká možnosť. Preto som sa veľmi potešila, že dnes na tom Štrkovci boli tie také mini kolotoče a bola tam aj to skákanie. A že mohla si aj vyskúšať niečo nové, lebo proste ten život beží, dni plynú, deti rastú, nič sa nezastavuje a jednoducho potrebujú tieto nové impulzy a skúšať a trénovať a spoznávať, objavovať. Je to veľmi, veľmi dôležité. A my napríklad teraz
nemôžeme ísť na baletku, nemôže ísť skúsiť nový krúžok gymnastiku, nemôžeme ísť do kina na rozprávku, nemôžeme sa ísť okúpať tuto na Slovensku, nemôžeme ísť nikam tu na výlet, akože, že by sme tam aj prespali, nemôžeme ísť na výstavu nejakú detskú, na detské predstavenie do kina, ani na dospelácké predstavenie, ani do kina, ani do divadla, teda chcela som povedať do divadla, detské predstavenie. Proste nič, a preto keď niečo takéto objavíme, tak sme strašne šťastní, že jej môžeme dopriať aspoň trochu, že sa zabaví normálnym spôsobom, lebo tie deti nie sú sprosté a pýtajú sa, prečo oni chodia a my nemôžeme a tak ďalej. Je to hrozné a dúfam, že za toto budú jedného dňa píkať tí, ktorí to celé spôsobili. Ja som tak nastavená, že ja dlho mi to trvalo aj tak, akože sama som s tým bojovala, že nie oko za oko, zub za zub, alebo proste, že toho človeka nejak úplne odpaliť, ale myslím si, že by sme to nemali ani prehliadnuť a odsunúť na bok a povedať si, hlavne, že už je potom. Nie. Tí ľudia, ktorí to spôsobili, vedeli, čo robia a urobili veľkú zlobu a mali by za to proste niesť svoju zodpovednosť.